3, 4 teraz. Sadíte si všetci. Nedvíjame. Ale to bude ambasáda. Vytrhni to aj ale nie, tak zoberte to. Vážne, ticho chvíľu. A to před procesom. Je prvá gratulácia. Odkedy sme dneska otvorení. Aha, dokedy? Kto volá? Kto volá? Nie, ale to bude do večera. Budem prísť pracovať do Norska. Ježiš, do 6. Chcem porozprávať o nejakej práci, čiže o nejaký jankeš. Príde pondelok o 8. Príde pondelok. Ak sa bude dať. Miňo Ciarista. Zobačte. Miňo Ciarista, pondelok o 8. Normálne mi povedz prísť, dobre. Hej. Ja si dal to sako? A inak sa... Zastávame sa k výsledku volieb. Poprosím vás, bez komentára, pán Pál. Že na dnešnom legislatívnom zhromaždení bolo počet prítomných a zastúpených prvoplánových počet prítomných a zastúpených plnoprávnych členov 19. Počet vydaných hlasovacích lístkov 18 vzhľadom na to, že kandidát nemôže hlasovať. Počet odovzdaných platných lístkov je 18. Požadovaná väčšina na zvolenie je 12. No a Jan Tinák dostal za 16. Ja posledný. Už budem suchý. Ticho, chlapci. No nespím, som osviežená. Ja ale nedostala štážne. Že sa však nepočí. Chyto.